Prosím vás pekne ľudia, nežite už v dobe kamennej. Prestaňte používať obyčajné koberčeky, ktoré boli trendy pred 15-20 rokmi. Vyskúšajte niečo nové a nebojte sa zmeny. Uvidíte, že budete maximálne spokojní. Vyskúšajte naše koberčeky do auta, luxusné auto koberčeky do auta a uvidíte, ako to zmení interiér vášho vozidla a hlavne uvidíte ich praktickosť v praxi. To je úplne dokonalá vec. Nielen, že ich viete používať ako štandardné autokoberce na zem, ale viete ich mať aj po bokoch, čo je u nás štandard. Takže nejaké tepovačky podlahových ploch, bočných ploch alebo okopané boky, prípadne, že by vám napríklad máte dieťa, vyleje vám niečo na zem, prípadne, že dostanete nejaký, sneh na ceste, vyleje sa vám voda, všetko to ostane v tých koberčekoch a dokážete ich veľmi, ale že naozaj veľmi jednoducho vyčistiť. Stačí zobrať vlhkú handru, boky vyčistíte klasicky jednoducho vlhkou handričkou, alebo túto druhú vrstvu viete jednoducho vycvaknúť vonku. Jednoducho vysypete, alebo oblejete vodou, prípadne vyvápkujete. Viete to naozaj veľmi jednoducho čistiť.